egyptský kútik, papyrus, toto je papyrus, skriňa, skriňa presvitným tam vpredu, táto sklom, väža, CDčko, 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 televízor. Táto mám novú skrinku, táto len mesiac. A oddialíme, dobre. Táto poznáte, táto s tým cestujem ako taký kokot každý víkend. Táto môj kufor. Toto sú knižky, ktoré číta Mimanko. Toto máme do zberu. Táto každú vec musíme dať do zberu, lebo sme veľmi chudobní. Tento obraz je drahý ako svinia. Neviem, aký je drahý, ale viem, že je drahý ako svinia. A toto je kameň.